premiér, podľa toho, neviem tie presné tie čísla, mal 183 letov oproti pánovi Kiskovi. No už ja mám napríklad informácie, aj moji kolegovia majú informácie o tom, že premiér zase zneužíva vrtuľník ministra vnútra na to, aby lietal so svojou radkyňou Troškovou kade tade. A tiež sú to vraj súkromné lety. Toto ja by som tiež bola veľmi rada, keby mi niekto vysvetlil a keby pán minister vnútra doplnil tú správu, ktorú dnes predniesol minimálne o tieto zistenia. Či je to pravda, alebo či to nie je pravda. Ďalšia vec. Vy sa prosím vás netvárte, že ste nejaký čistý. Veď ja tu mám akciu vašich štyroch dám zo Smeru, ktoré sa vybrali do Petrohradu a tiež využili vládnu letku. A bola to súkromná cesta, pretože pani Lašáková sa tam mala stretnúť so svojím spolužiakom z vysokej školy. A to bolo všetko v poriadku. A viete, ako ten váš minister vnútra vtedy na to zareagoval? Kaliňák na to povedal toto. V reakcii na kauzu minister vnútra Robert Kaliňák uviedol, že by si vládny špeciál občas mohla vyskúšať aj verejnosť, pretože lietadlá sa potrebujú zalietávať a sú málo využité. Na cvičné lety, keď sú vyslovene lietadlá prázdne, môžeme prizvať nejaké školy, aby si to vyskúšali, povedal minister. Takže keď išlo o vaše smeračky, toto bola reakcia ministra vnútra Kaliňáka, ktorý sa dnes chytá za hlavu, že prezident Kiska letel 319 krát. A teraz, ja nejdem spochybňovať to číslo, ale ja sa pýtam, a pýtala som sa to ministra vnútra trikrát dnes a neodpovedal mi, či je pravda, že po nástupe do funkcie prezident absolvoval rozhovor s ministrom vnútra, kde sa ho spýtal, ako má postupovať pri preprave z Popradu do Bratislavy a späť, vzhľadom na to, že na tejto trase doposiaľ využíval na prepravu lietadlo spoločnosti, ktorá bol spolumajiteľom. A ďalej. Minister vnútra požiadal prezidenta, aby využíval letku ministerstva vnútra presne na cesty, na prepravu z Popradu do Bratislavy. To, ako využíva prezident letku ministerstva vnútra, mal kontrolovať váš minister a tým je minister vnútra. Ja sa pýtam, prečo od toho roku 2015 nezasiahol? Prečo to nechal zájsť až tak ďaleko? Že dnes sa bavíme o milióne eur. Ak teda pán prezident je zodpovedný, tak ja tvrdím, že spolu zodpovedný je minister Kaliňák, ktorý to mal dozorovať a mal zakročiť a alibisticky tak neurobil, aby ste dnes toho mohli mať rošádu a popraviť prezidenta v Národnej rade. Akékoľvek zneužívanie verejných financií, peňazí daňových poplatníkov nie je správne a ja budem prvá, ktorá proti tomu bude protestovať. Ja som to urobila pri plnom vedomí, pri nástupe do funkcie, že som sa vzdala proste takýchto zbytočností podľa mňa. Ja iba prečítam, čo povedal pán prezident v reakcii na to, čo vzniklo dnes. Minister vnútra ma upozornil, že nie je rozdiel medzi služobnou a súkromnou cestou prezidenta, že som prezidentom 24 hodín a odporúčil mi, aby som využíval letku ministerstva vnútra. A teraz vám poviem, že ja keď som sa vzdávala limuzíny a keď som sa vzdávala ochranky, tak za mňou prišli ľudia z Úradu na ochranu ústavných činiteľov a prišiel za mnou aj pán minister vnútra, a prehováral ma, aby som sa tej limuzíny a tej ochranky nevzdala. Doslova ma tlačil do toho, aby som si limuzínu aj ochranku nechala.